Ochrana dát rozhodne nie je o technológii, je to o procesoch. Tie procesy, každý proces musí byť vymožiteľný a neobiditeľný, ináč je to iba odporúčanie. A všetko sa dá dosiahnuť jednoduchými spôsobmi. Aj tie najdrahšie, najkomplikovanejšie a najprestížnejšie ochrany sú postavené na rovnakých princípoch ako open sourceové zdroje komunity. Či už hovoríme o network monitoringu, kde máme open sourceové riešenia, či už hovoríme o kryptografii, kde máme open sourceové riešenia. Podstatné je pri enterprise riešeniach si vybrať dodávateľa tej technológie, ktorá pracuje na rovnakých princípoch, akurát ten výrobca mi zabezpečuje, že ja sa o to nemusím starať, že on mi ručí za kvalitné nastavenie a kvalitnú integráciu do prostredia. Na systéme vždy hľadám ako prvé, čo ten systém robí. Čo ten systém robí, aké sú tam komponenty k dispozícii, a ako sú zraniteľné jednotlivé komponenty a potom sa snažím pochopiť úlohu toho systému v celej aplikácii alebo v celej službe a na základe toho viem jednoducho ďalej zneužiť ten systém. A druhá vec, keď už som na tom systéme, tak hľadám, kde ten systém vidí a kam sa môžem dostať do prostredia ďalej. Čiže každý jeden systém sa dá brať ako brána niekde ďalej. Paradoxne, dnes je najťažšie odhaliť insider threat útoky. Môžete mať zabezpečenie akékoľvek chcete, ale keď raz niekto má právo pristupovať k tomu systému a k tým údajom, tak asi ťažko odhalíte jeho úmysel zneužiť tieto práva. Záleží od povahy biznisu. Aj kompromitované dáta musia byť dostupné. A ako náhle nie sú dostupné, nemám čo zisťovať a nemám čo zabezpečovať. Na druhej strane kompromitované dáta viem trebárs obnoviť, viem sa vrátiť v čase pomocou záloh. Čiže tá otázka nie je úplne správna, že čo je dôležitejšie alebo čo má väčšie následky. Záleží od povahy biznisu. Dá sa balancovať medzi dostupnosťou a bezpečnosťou a koniec koncov to upravujú aj normy, kde v rámci tradičného IT považujeme vždy integritu dát na najvyššom stupienku, než to pri operačných technológiách, operačných sieťach alebo teda manufaktúre. Najvyššiu prioritu má dostupnosť, že aj keď pracujeme s horšími dátami, nekvalitnými, ale dostupnosť musí byť. Čiže to sú základné princípy CIA a z druhej strany pri OT sieťach opačne. Maximálne dostupný a maximálne bezpečný systém neexistuje. Buď jedno alebo druhé. V jednoduchosti povedané najväčšia ochrana, ako si viete predstaviť, je vypnutie systému a príklad Active Directory, máme podozrenie na útok na AD, tak ho vypnem, aby sa nedalo útočiť. Máme podozrenie na distribuovaný útok zvonku na webovú stránku, tak ju vypnem a nie je na čo útočiť. A to nie je o poškodení služby, to je iba o zamedzení. A ako náhle to vypnem, tak viem, že horšia škoda už nebude. Keby počas distribuovaného útoku napríklad prelomili cez buffer overflow ochranu aplikácie a dostali sa na server, môžu spôsobiť ďaleko väčšie škody, ako je nedostupnosť, môžu poškodiť dáta samotné. Čiže neexistuje taký kompromis, vieme sa k tomu priblížiť iba. Požiadavky partnerov na technológie. Tých technológií je tak strašne veľa, že to sa nedá absorbovať a človek nemôže byť odborník na všetko. A hlavne keď hľadám riešenie na novú vec, potrebujem poradiť. A to je práve tá oblasť, v ktorej sa ľudia na nás obracajú. A z jednej strany sme tu my, ktorí máme prehľad, z druhej strany tu sú výrobcovia, ktorí sú vždy ochotní pomôcť a máme tu skvelých príselsákov,
ktorí dokážu nielen pomôcť, ale aj implementovať tieto technológie, naučiť tých ľudí. A keď ten partner zistí, že je to skutočne to, čo hľadá, to, čo potrebuje, či už v rámci demo prostredia alebo proof of konceptu, tak potom prichádza tá ďalšia časť, že ten partner má záujem sa to naučiť a robiť sám, ale neexistuje spôsob, že ja sa budem učiť všetko a potom si vyberiem, že čo budem používať. To je tak časovo náročné, že túto časť toho výberu musíme prenechať na niekoho iného, ktorý s tým nezabije toľko času, ktorý to už má naštudované. Konferencia SecTech Security Day nie je o prezentácii vendorov a riešení. Je to o prezentácii pohľadu, reakcií na aktuálne dianie. My sa snažíme predvídať trh, predvídať vývoj na poli bezpečnosti, predvídať vývoj alebo hrozby na poli stability a snažíme sa pripravovať na budúce obdobia. To nie je o tom, že máme riešenie na existujúce potreby. To je o tom naozaj mať riešenie na to, čo ešte len príde. A snažíme sa ukazovať trendy, ukazovať smery, ukazovať potenciálne hrozby, ktoré prekračujú momentálne vnímanie a idú naozaj ďaleko za hranice existujúcich problémov. Networking je veľmi dôležitá časť, pretože prednášky idú veľmi rýchlo. My sme na začiatku robili hodinové prednášky, postupne sme to skracovali až na pár minútové, 10-15 minútové sloty, čo je maximum, čo dokáže sa človek absolútne sústrediť a počuť. Ale aj z tých informácií, ktoré počuje za tých 15 minút, mu 3/4 ujde. A až pri networkingu sa človek dozvie jednak tú spätnú väzbu, čo si ten klient, zákazník zapamätal, a na druhej strane, čo on potrebuje riešiť a či reálne sa dá napasovať tá informácia z prednášok na to, čo potrebuje riešiť. A nakoniec zisťujeme, že opakovanie je matka múdrosti a toto sa dá jedine pri uvoľnenej atmosfére. A druhá vec, že ľudia častokrát preferujú osobný rozhovor a všeobecne prednášky SecTech Security Day, tá časť je iba o otvorení obzoroch, ale všetko potrebujú prediskutovať tí ľudia potom osobne so zástupcami, či naozaj to pochopili správne a dané riešenie je vhodné na ich situáciu, alebo ich situácia je vhodná vyriešiť tým alebo tým spôsobom. Čiže networking je úplne základná časť, kde tí ľudia majú čas a priestor na tú diskusiu. V dnešnej dobe každý rieši umelú inteligenciu, bezpečnosť umelej inteligencie, ako ju samú ochrániť a ako ochrániť data, ktoré ona poskytuje a s ktorými pracuje. A to je tak otrepaná téma, že každý má na ňu viac menej prednášku, každý výrobca, každý distribútor, každý partner. A poďme sa pozrieť na iné hrozby. A tie iné hrozby v dnešnom čase je návrat k tradičným hodnotám toho business continuity modelu disaster recovery. A čo sa deje v poslednej dobe? Výpadky cloudových prostredí, či už z pohľadu DNS-u, zapričinením cez rezolúciu mien, alebo vojenské konflikty, kde 15.3. Irán vyhlásil, že nové ciele budú technologické spoločnosti ako Microsoft, Oracle, Nvidia. Čiže ak reálne nastane nejaký útok, ako máme my šancu vôbec riešiť dostupnosť výpočtového výkonu a jeho cenu. Takisto môžeme sa pozrieť na to, že ak bude postihnutý jeden konkrétny vendor, Microsoft napríklad, či dokážeme migrovať svoje služby z tohto cloudu, z tohto cloudu do iného cloudu, alebo do hybridného on-prem prostredia, alebo teraz spraviť z toho hybridné prostredie a migrovať do on-premu a zabezpečiť si dostupnosti takýmto spôsobom. Ten cloud je tak jednoduché používať a tak návykové, že ľudia prestávajú myslieť na zadné vrátka. A možno toto je trend, na ktorý teda či už zákazníci ho prestali vnímať, lebo berú cloud ako niečo, že
existujúce, funkčné, čo je, ale to nie je pravda. Cloud je iba počítač niekoho iného a hrozby sú tam úplne rovnaké a musíme sa rovnako na ne pripraviť a zabezpečiť. Takže možno toto je spôsob, akým rozmýšľať do budúcna, ako urobiť takú správnu sebareflexiu a uvedomiť si, že aké naozaj máme možnosti zabezpečiť konzistentnú security pre multi-cloud prostredie alebo prenos bezpečnostných pravidiel medzi jednotlivými prostrediami. Táto konferencia má význam pre každého. Každý jeden sa stretáva s bezpečnosťou, ale nie všetky technológie sú určené pre každého, aj keď princípy áno, technológie nemusia. Táto konferencia určite vám otvorí oči, čo potrebujete riešiť, aké sú možnosti. A našim cieľom nie je predávať drahé technológie, našim cieľom je vyvolať otázky a odpovedať na vaše potreby, na to, že potrebujete riešiť konkrétne aspekty security. Viditeľnosť, prístupy, dáta. Neaktualizovaná. Každá. Prevencia, bez prevencie sa nikam nepohnete. Monitoring je kontrola prevencie. Najslabší článok je identita. Ľudská blbosť, jak sa vraví, nemá hraníc. No určite aj na papieri, lebo keď je to raz vytlačené, tak je to nestrážené, tam to musí byť zašifrované. Prenositeľnosť samotného key managementu. Najväčšia hrozba ekonomia a vojna. Ide to v ruka v ruke. Multicloud. Zero Trust je nový perimeter. Na uvarenie večery radšej človek.